Čiže keď by som chcel začať písať, čo by ste mi ako začínajúcemu autorovi poradili ako tú prvú vec? Začať písať. Nemať hneď také nejaké že veľké oči, že idem napísať príbeh môjho života. Mám takú predstavu, že to bude 200 strán, alebo môj život je tak zaujímavý. To musí si každý teda posadiť sa pred tým, že čo to je. Takže napíšte prvú vetu, prvé slovo a pomaličky to začnite tak skladať. Venujte pozornosť tým jednotlivým vetám. Potom možno zistíte, že to nebude 200 strán, že budete radi, keď to bude na 10 strán. V našom kurze máme aj jednu techniku, ktorá sa volá, že písanie haiku. Haiku je úžasne populárny žáner, aj taká dobrá metodika, pretože je to báseň iba na 3 riadky. Žiadne 100-stranové eposy. 3 riadky, básnička, ale to musí byť také, že človek z toho má taký zážitok, ako keby čítal naozaj tú 500-stranovú zrušujúcu ságu nejakú. Veď sa sami presvedčte, prihláste sa do Danielovej výzvy tvorivého písania, kde vám dá 30 konkrétnych domácich úloh, aby ste začali, aby ste otvorili bránu svojej fantázie.